či zajtra môžu ísť na novoročnú turistiku, či im počasie bude prijať a v tom prichádzaš ty celý v bielom a povieš, že? Že bude mrznúť z rána, takže na tých cestách pozor. Tá výstraha pred mrznúcou hmlou platí už teraz a zatiaľ predbežne až do zajtrajšieho poludnia, až do 12. by mohlo takto mrznúť z tej hmly, takže pozor aj na Poľadovicu. Ale bude pekne na horách, čo sa týka tej turistiky, hore na horách so slnkom, teploty podobne ako dnes až do 9 stupňov všade inde, ale môže aj ojedinele slabšie snežiť a teploty cez deň -3 až +3 stupne. Mega zjavy na Alza.sk. Osvíť si so mnou na mega nízke ceny elektroniky, drogérie, sveta hier a ďalších kategórií. Mám pre teba obrovskú nádielku zľav na obľúbené značky ako Apple, Lego alebo Sony. Klikni a ušetri v mega zjavách na Alza.sk. Bojí sa. Dopravný servis Rádia Express. 2 minúty pred 4:30 pozdravujeme aj všetkých express vodičov na cesty. Nehody aktuálne dokumentujú v Bratislave na Račianskom mýte v smere k hlavnej stanici, potom za Kolčovom v smere do Domaňoviec a staršia nehoda